Ohlušujúci rev motorov doslova terorizuje mnohé dediny a mestá. Po našich uliciach jazdia rôzne upravené motorky a autá. Úmyselne tak porušujú predpisy o hlučnosti. Polícia je vraj proti nim bezmocná. ...80 decibelov. To je maximálna povolená hranica hluku pre všetky vozidlá a motorky na našich cestách. Pre ilustráciu je to hlasitosť rovnajúca sa približne bežnému vysávaniu. Toto je však realita našich ciest. Tento huk od motora niektorí milujú, niektorí ho však nenávidia. Učí to preto, lebo tie výfuky majú v podstate odstránené tie tlmiče. Motorkári a majitelia aut uvádzajú dva dôvody, prečo to robia. Zvýši im to výkon motora a zároveň sú väčší frajeri. Keď je to hlučnejšie, je toho človeka aj viacej vidno. Oni chcú dominovať. Kedy sa nejakým spôsobom chcú zmocniť verejného priestoru a ukázať všetkým ostatným, toto mi patrí. Takýto hluk je však pre mnohých ľudí doslova nočnou morou. Svoje o tom vedia napríklad mamičky a babičky malých detí. Budí sa na to, hej. No, není to dobré určite. Normálne mám ako záchvev, alebo žalúdok sa mi stiahne. Otázne je, čo s tým. Podľa ministerstva dopravy sú akékoľvek svojvoľné zásahy do motorky či auta, ktoré zvýšia hladinu hluku, prísne zakázané. Zasahovať by mala polícia. Tá však vysvetľuje, že na kontrolu hluku priamo na ulici nemá prístroje. Môže však konať, keď zistí napríklad svojvoľnú úpravu výfuku. My sme oprávnení zadržať takémuto vozidlu osvedčenie o evidencii vozidla. Mnohí vodiči však potom na staniciach technickej kontroly dajú výfuk do poriadku, aby si ho neskôr opäť svojvoľne upravili. David Vido a Radoj Gas, televízia Markíza.